No tak najskôr tam bolo úvodný rozhovor, že či je hroch vhodný pre mňa a ja pre hrocha. Potom sme si hodli všetky tie askézy, disciplíny a tie boli nastavené presne na mieru, čo sa mi strašne páčilo, že nebolo to nejaké tabulkové, že musí to byť tak, ale bolo to vždy prispôsobené tomu, čo sme chceli dosiahnuť. V mojom prípade to zámerom bol biznis, lebo už niekoľko rokov som sa tak nejako motala v tom, že chcem niečo robiť, teda viem čo robiť, ale neviem ako robiť, alebo ako sa k tomu dostať, alebo že či je toto správne, či to není to správne. A ako toto boli neustále myšlienky v mojej hlave posledné roky a vďaka hrochovi som si ich vysnula. V rámci aj jedného z ich stretnutí sme plánovali aj ďalšie kroky, ktoré boli v biznise. To, ako sme to navrhovali, tiež zase akože ukázalo veľmi zaujímavý, ale taký lahučký. Pracuješ na tom už, ďalšia verzia bola už o dosť ťažšia. Zobudila, stretli sme sa, išli sme do lesa na takú mierne turistickú prechádzku, že nešli sme iba po vyznačenej trase, ale aj mimo trasy. Cítila som to v hlave, ale mala som pocit, že mám jasnejšie videnie, doslova. Ako keby mal zrazu svet viacej farieb ako predtým. Šrotovalo to v hlave určite. Ono väčšinou u mňa tieto myšlienkové pochody sú skôr na takej polonevedomej úrovni, že nie všetko viem zachytiť tou vedomou myslou. Mi tam prišlo, že čo je mojím hlavným zámerom a celkovo som sa potom začala inak pozerať na niektoré veci. No celkovo ten biznis, ako to sa rozbehlo z takej pootvorenej skulinky do otvorenej brány obrovitánskej a strašne rýchlo to išlo. Aj nové nápady prúdia odvtedy akože takým spôsobom, že ich nestíham spracovávať. Ďalší rituál by som akože určite odporúčala každému, naozaj každému. Aj tomu, ktorý pochybuje o tom, že či vôbec je niečo medzi nebom a zemou, lebo on nie je vedený nejako extrémne spirituálne, ako by sa mohlo zdať. Že ten rituál, ono samo to evokuje také, že to bude niečo strašne duchovné a spirituálne, ale tým, že to robíš ty, tak... Tak je to profánne a svetské. To nie, ale chcela som skôr, že je to podávané takou formou, že aj tí, ktorí s tým nemajú moc skúseností, môžu z toho mať ten zážitok. Lebo niektorí už to začnú tú spiritualitu riešiť až vo vesmíre, čiže není to takéto ukotvené na zemi. A všetko riešia vo víziách, meditáciách a málo čo riešia práve tu na zemi. Preto vravím, že je to takéto príjemné spojenie toho celého. Dobre, Zuzinka, ďakujem ti krásne. A ja ďakujem. Takže ďakujeme navzájom a pozývame na Rituál roka 4.5. Čauko.